Čus, vítam vás u nového videjka, dneska si zahráme Minecraft s Radkom, čau. Takže zdar, vítáme vás tady prostě. Ale jsme na verzi. Dneska se zahráme Minecraft 1, ne přesně 1.0, ale 1.2.5. Áno, lebo nás to tak napadlo, lebo chceli sme si zaspomínať na staré časy z Minecraftu. No. Proste, my tu máme nepamatuju. strašne, kam mne už neukazuje FPS-ka, kámo. A ukazuj mi, ja mám 115 FPS a 123, kámo. No. Já se kouknu, kolik mám já. Je to zajímavé. 1000 tam bylo chvalu. Ja mám 300. FPS v těchto verzích. Dobre, tak kámo, ja si musím vypnúť tú muziku, kámo, ja si jem vypnúť tú muziku. Dúfam, že som, hej. Já to nemám paníky, bandy, takže já jsem tu úplně ztracený. Počkej. Ne, kámo, tak to bude hrozné, tak to krafti. Ježinenko. Ježiš, to musím vlastne klikať, kámo, to musíme vlastne klikať. Ja viem, tu není fúbrať nič, kámo. Si na starej verzii, kámo. A tu musíš ešte klikať, keď kraftíš, kámo. Já vím. Kámo, ja som zvyknutý, že to preťahujem. Kámo, tak toto bude zaujímavý diel. Budeme z toho naplatit. Kámo, tu ani... No, takto. No, takto. Tu se nejdou přesouvat itemy prostě. Však teraz som to vravil, že tu sa nedá. To je hrůza. Ani meso nepadá, kámo. Ne? Ne. Já tu mám irony. Ty, kámo, dobré. Já jsem se totiž prostě podkopal dolů a tam byly irony. Kámo, ale zase tieto verzie sú dobré preto, že... Lebo kámo, nie sú tu obrovské jaskyne ako teraz v tých novších verziách, kámo. Teraz môžeš kopať pod seba, spadneš do takej párbokovej jaskyne. Ani achievementy tu nie sú. Jo no, to by nedošlo. Ale zase... Cestovat mám 8 ironů. Ježiš, kámo, ale zase to je dobré, lebo napríklad sa prezradíš napríklad pri niečom sa môžeš prezradiť a si nahraný. Jak jako Napríklad, že zapneš server a už si v kreatíve dáš diamanty a ukáže ti, že máš diamanty. A už to bude hneď podozrivé. Kámo, tu fúbrať není. Ten meč, jak s tím mečem můžeš shieldovat. Hej, no, to je strašne dobrá vec. Cobblestone prostě. Starý cobblestone. Lítající cobblestone. Ježiš, tu si musíme craftiť. Ježiš, ja už som... Kámo, staré železo. Láva. Ja viem, tá láva. A ten výbuch creepera stojí za to. Prostě lavy vždycky ty věci ještě na chvíli vypadnou nahoru a pak zajedou úplně. No. Kámo, ale teraz neviem, či niečo bude vidno na tom videu, ty kokos. No. Na tom videu pomaly asi snad nič nebude vidno, kámo. A to sestříhám, to bude dobrý. No to, hej, môžeme to potom zastriať. Ježiš, tu, kámo, no. Si zaspomíname na časy, kámo. No tak jsme to nesli krávy, nebo já, Pelány někde v pytli. Hej, ja viem, niekde v pytli som. Aha. Ty pryč banán. Leather armor. Ježiš, tu vlastne... Existuje tady? Čo? Leather armor? Ten existuje? Ja umrem, kámo. Neříkej. Áno, ja umrem. Já mám leather boosty. To je spíš takový oranžový prostě. Ja viem, ale ja, kámo, umrem, ja mám 3 srdiečka. No, já jsem to docela v klidu. Chcete zabít, kurva? Kámo, kde si, kámo? Na akých si súradkách? Na 180 lomeno na 191. Tak ty si úplne niekde v prdeli. Hej, ty kordy jsou tady těžší. No tie sú tak ťažké, že na tom sa nedám vyznať.
Ale kámo, tu nepada ani jedlo, kámo. Ja mám skoro prázdny hangar, kámo. Mm, A tu padá jídlo mě. ty sa máš, kámo, mne nepada. Ja musím ísť na povrch, kámo. Ja to tu proste Kde nedám. jsi? Ja som bol v jaskyni. Aha. Bol som ťaží. Ale ja som... No, chcel som povedať, že som hlboko, ale nie som. No tak máme tady první, máme tady naší první noc. Kámo, tak to som sa moc nedokopal. Kámo, to som sa moc nedokopal. Kámo, o 2 bloky som sa posunul. Ale nemáš zapnutý stream? Nemám zapnutý stream. Koukni se, já slyším stream. Prečo? Nevím. Nie, No, nebudem. ne, to ne. Nie. Kámo, ale nemám žiadne jedlo. Bežať sa tu nedá. Kamo, ale půlka z mýho videa bude vystřihnutá. Postav! Ale tu nepadá jedlo, kámo. Ja viem, ja som už zabil tak 3 creeperov. Já prvního. A ten meč se strašně rychle rozbí tady. O, meso! Kámo, to stará textúra mesa, kámo. No co? Chceš jít sama ven? Nemusíš. Ráda nechce. Dobre, to bolo vystri. Kámo, tá furt dneska je naopak, kámo. Ježiš, to jak vyzerá tam pec, kámo. Keď sa tam niečo pečie. Kámo, ono len z tohto. Len z oviec nepadá jedlo, kámo. Len my musíme zabíjať len kravy a kravy sú... Je všetko naše jedlo, kámo, čo môžeme jesť. To je blbý, po mně jde skeleton. Kámo, povedz im, aby boli ticho. Že potrebujem, že niečo No, robíme. Tohle bude stejně vystřihnutý. Potom mi to... No a tak jsme si udělali první postel. No ja ešte nemám, ale kamo, musíme jedine, my musíme len kravy zabíjať, aby sme mali jedlo, kamo. Já už, jako, já mám postel, ale vy jsou u mě monstra a ty nemáš postel. No, ja už budem mať postiel, ale keď zabijem jednu ovcu, už mám postiel. Já nic nevidím. Ako do postele, kamo, poďme spať, kamo. Jo? Ty máš postel? Hej. W. Si posteli? Ne, já nevidím nic. Kamo, daj postiel. Já nic nevidím. Já jsem v absolutní tmě a prej jsou vedle mě monstra. Tak to nemáš dobre. Kámo, ono sa dá šprintovať len keď si na ľade, kámo. Keď si na ľade, tak môžeš šprintovať. Aha. No, chceš posteli? Nie. Počkej. Tak dělej. Rýchlo. Dělej. Rýchlo. Na postele. Ne, kámo. Stihli sme to. Kam mňa zrovna po mne stredil skeleton. Po mně taky. Creeper! Ten nehoří. On sa dá šprintovať, kam? On sa dá šprintovať, že dvakrát zmačkneš v... Tak? Hej, dvakrát zmačkneš dvojité V a šprintuješ. A jo. Kámo, ja som si myslel, že sa už tu nedá šprintovať, kámo. Je taky. Až nájdem nejaký biom, nejaký normálny, tak sa vám ozvem. Už sme tu, síce sme sa posunuli o trošku, len ešte som trošku zabil pár jedla. Pár slipok. Co by dělal Dream. Kámo, 340 FP. Kámo, ja budem mať toľko jedla. V tejto časti si urobíme basku. Zrobíme basku a... A jsou to achievementy, ale neukazují se. Nie sú achievementy. To? Já jsem dostal.
Ja som nedostal žiadny achievement. Já jsem dostal achievement. Ja nie. Protože jsem si vykraftil fotnesku. Kamo, ja som tak vybavený jedla, ty kokos. Já ne. Ja mám jsem 11 právě ten- stejkov. Ja mám no, Jsem právě ešte neupečené, a mám 11, 2 hunger bary. ja mám 11 krát nevypečené, no, nevypečené stejky a 3 nevypečené kuriatka. Kuriatka na pekači, ňam. Fut. Ale kamo, ja som neviem, kamo, ja som normálne narazil na nejaký dobrý bajom, kamo. Dubový les, kamo. 400 FPS je, kamo, čo ti šíbe? To je dobrý, Čo ti co? šíbe? Kamo, To není špatný. no však práve na tých novších verziách mám 170 a 80 a 200 FPS, max. Kamo, a tu je 400. A na 1.9, Snažím dostat do. kamo, na 1.9 mám len, som mal, že raz 1500 FPS, kamo. Jenom. No, 1500. Tu nejde Water Bucket Clutch? Nejde? Mně nefunguje. Já jsem naspavnula, kámo, do toho testovat. Mě prostě našel Water Bucket Clutch. Tak to máš boba, no. A, No ano, on to nefunguje Water Bucket Clutch. tak to je, tak to není dobré, kámo. To není dobré. Jestli máme Water Bucket, tak nás to nezachrání. Jdi prosím na spavnáč, pojď mi pomoct. No, ja som celkom ďaleko od spawn. Ja som ďaleko od spawnu, ja už ani neviem, kde je spawn, kamo. No tak to jsme úplně v pytli. Jedine, že by sme si dali nejaké súrať, alebo že by sme museli nájsť niekde cestu. Jako já ty kordy chápu, ale ty. Ja som si neodfotil súradnice spawnu, kámo. To je ten problém. Aha, ja som takých 391 blokov od spawnu. Nemôžem nájsť caveku, kámo. To je ten problém, že nenájdem caveku. Keby som Čím potřebuješ kejvku? aby som si mohol vykraftiť aby som mohol nájsť toto. Však železo na armor. Ja si No, opäť... tak já doslova nemám ani kamenný věci a ty tady, proč, kamo, mi neřekneš kordy? Ja som teraz X-ko 448 a Z-ko minus 48. Ja som v biome Plains. Plains biome. Zetko je F-ko tady, Čo to máš? Jaké Z-ko je F-ko? tady je Zetka F-ko. Ja tu mám X i Z. Máš X, Y, Z? No, ja tu mám normálne ako na normálnej verzii. Jo, tam. Jo. To je to divný, ale No to si treba ešte zvyknúť na to. Ale baví ma to hra na tejto já verzii. jsem se naučil tady kraftit. Jak Já jsem si- se tady naučil kraftit. A ja. Uvidíme sa až potom, keď napríklad nájdem nejakú jaskyňu a tak. Čo? Ten render si... Kam malo je... Jo! Jaskyňa! Mineshaft! Počkej, tam byly prasata. Tu je mineshaft, kámo. Tu je mineshaft. Jo? Já zabiju ty prasata jenom, abych dostal maso. Železo. Já do ty jeskyně. Kámo, tá lava, ty kokos. Kámo, tady se skoro neregenerujou HPčka. Co to je tohle? Neviem. Jako ty nepotřebuješ torčky nebo co? Však ja používam torčky. Já nevím, ty vidíš asi víc než já v týdně. Asi. To je možné. Hej, Minecraft. Čo? Jsem právě našel ten Minecraft. A lava. Mňa niečo hitlo, kámo. Mně se to odlaglo, nemůžu se pohnout právě teď.
tá stará lava mi tak chýba, ty kokos. Co? Čo? Já se nemůžu hejbat. Kámo, ty lietáš? Ty lietáš, kámo? Já vím. Ty si Herobrine. Co? No, a potom jsem se stal Herobrinem, tak jsme šli normálně těžit. Kámo, tá Ale já lava. fakt nemůžu chodit. Kámo, ale čo to... Já nemůžu hodit. Já to prostě lítám. Tak ty to máš nejaké, ale že riadne zabugované. A mňa to hituje, kámo. Ty ma hituje. Kámo, počkaj. Hitni ma. Cez tú stenu. Já tě tu nevidím. Tu môj nickname. Ne, to nemůžu. Ale kámo, ale tá lava je tu rozbi... Ježi, to čo sú za lava? Ja sa nemôžem hýbať. No, Kámo, po tuto, kámo. Ani hitu ťa nejde. Toto ne, je... já se nemůžu dostat z tohohle místa. Toto mi... No, dobrý. Tu sa všetko... Já můžu to... Kámo, toto miesto je prekliaté, kámo. Tu sa tieto bloky premenili na drevo, kámo. Ne, No, já vím. To se mi děje jakože furt. ne, ja som tu uväznený. Ne, Já nemůžu pomoc. ani jednu úroveň. No, já vím. Haló. kámo, čo? To sa premenilo na drevo. Som tu, kámo. Já vím, to je nějaký korupnutý místo prostě. Vraj, že už v tejto verzie existoval už aj Herobrine, alebo ja, či... To neexistovalo ještě. Ešte vtedy neexistoval vlastne, hej. Počkaj, kedy sa začalo o ňom rozprávať, kámo? A nevím, ale on neexistoval od začátku. Ale ten mančov je ale že riadne veľký, kámo. To musím povedať. Pravda. Ale já ani nejsem v něm, já jsem úplně někde pryč, kamo. Ja, kámo, tá kejvka, kámo, tu je aj zlato. Kolik máš Ironu? 30. Kámo, čo ma hituješ? Já zrandu. Mohl bys mi nějaký dát? Já mám tak 10. Kde si? Tu máš pár. Tady. Tu ich máš. Já Haló, dokopu tohle. tu ich máš. Oh. Ježiš, ten zvuk. Počkaj, kámo, Já zaplačím. pozraj. Tak to nič. Kamo, ja vidím všetko, kamo, ja ani trošky nepoužívam, mysle všetko. No já tady taky vidím, protože láva, ne? A kamo, ja som vstúpil do... Ježi. Ne, mne sa to samo... Kamo, mne sa to samo pohybovalo. A ja teraz neviem ani odkiaľ som spadol, lebo sa mi stala tá vec, že sa mi zapla tá blbá vec, kamo. Toto tieto kámo, videá budú strašne dlho trvať, kámo. Ale to je akože každý, kto natáčal z týchto malých, no keď hral niekto tieto malé staré verzie, tak tiež tie videá trvali 40 minút a tak. Ty už vypekáš? No, kámo, ja som skoro spadol. Čo? Ne? To je tiež zbugnuté miesto, kámo. Já jsem se prostě dotknul tam toho. Šáhnul jsem na tenhle blok a najednou se to proměnilo v hlínu. Že, kámo? Nade mnou? Nikde? Ještě? Nevím. Kámo, jo. Video ukončíme, keď budeme mať full iron, kámo. To nám bude asi stačit pro dnešek. Hej, tak to už ideme ukončiť tak teraz? Ne, full iron chceme. Hej, full iron, no. Kámo, s tým leather armorom. Si pohledávat. Hodně lávy. Ja mám tu veľa tej hlavy. Ježiš, ja som skoro spadol do tej lavy. Já taky.
Kámo, toto trošku musím upraviť, aby sme do tej lavy nespadli. Diamanty? Jo, Tak to máš šťastie. další. Kámo, ty ešte budeš mať foodia, kámo. Kámo, ty ešte budeš mať, kámo, že foodia. To ne, tam byly jenom 2. Teším sa aj na nové videá, lebo možno ja na môj YouTube kanáli ešte vydám video, že hrám Demonologies. Ale bohužiaľ s Radkom nie, lebo ja ju nemám kúpenú. On má demo verzi. Ja mám proste, nemám ju kúpenú. Ja mám free tu. Ja som si ju stiahol za free. Jak? Je to buglo do lávy. Ale kámo, tu nemám opečko, kámo. Že by som ťa portnul. Kámo, ja si dám opečko, ja ťa tu portím a potom si ho rýchlo vidím. Helmička. Může nějaký dřevo? Já nemám na tyčky. Kámo, kde si? Ja ťa nevidím. Ja ťa nevidím, kámo, kde si? Ja už ťa vidím. Tak, maneš, Už ťa vidím, už ťa vidím. Můžu tyčky nějaký? 2? Tyčky Dve. jenom. No, tu máš 4. Ne, na to. Kámo! Kámo, toto je zalagované, počkaj, to livním, späť sa čo ohňam. Tady jsem umřel. Ty diamanty by měly být. Já jsem ztratil ty diamanty. No, to čo nemám. Ne, proč nemám opečku? Ja som si ho už zrušil. To taky vystřihnem. To som nepovedal. On sa tu nejak... Nemu sa stal nejaký bug, že sa tu na mňa pripojí, že sa na mňa port. Jak? Je to zase buglo. Ono se z té lavy nejde dostat. Počkať. No, tak tady to video ukončíme. No, asi ne. Zavzal. A uvidíme sa u ďalšieho videa, ktoré bude pokračovanie, že si už fakt postavíme dom, budeme hľadať diamanty a možno aj pôjdeme do nedru. Tešte Tohle sa. ani nevydám. Tohle ani nevydám. Ahoj.